Ja som etikár, tak mi všetci hovoria. Všetci, ktorí ma poznajú. Ak niečo chcú, tak prinesú list. To je pravidlo, tak to u mňa chodí. Najviac chcú vedieť, aké padnú čísla v lotérii. Ja viem, hovoríte si, to sa nedá uhádnuť. Ja však viem, že aj na tom sa dajú zarobiť nejaké prachy. Vždy je určitá šanca, že vyhráte. Ale tá šanca je dosť malá. Ta séru spravila. Séru? No, vyhral som. 30 tisícov vyhral. Nevyhral som nič. To zase niečo uteklo. Zas mi jeden zápas uteklo. Keby aspoň dva, ale jeden, furt jeden. Ty strosti. A ty čo, nepodáva si nič? Ty ja, však zase by som vyhral. A to je tiež pravda. No. Ale na dneska mám čisté zápasy. Je to čisté, hej. Dáme do toho veľké peniaze, vyhráme. Tak ja, bude to čisté. Daj to aj ty, jasne. Vyhráme, áno. Pôjdeme podať. Dobre, nazdar, maj sa, chlapi. Jo, jo. Vážne ti hovorím, ten chlapík je ako na to. To? A jaký chlapík? Však matikár. Matikár? To je ten s tými dopismi? Áno, to je on. On mi môže vyriešiť veľa problémov. Ty, a prečo mu vlastne hovorá matikár? Víš, prečo tak volajú? Lebo on furt číta. Už sedí pri stole a číta, študuje. Teraz došiel na takú novú metódu, podľa ktorej chytíš aspoň polovicu z uhadnutých čísel v lotérii. To jak je to možné? Tá nejaká kombinácia. Alebo čo? Tomu neverím. Je to pravda. Víš, jak tie geniálne mozgy, čo prešli cez rozum tým najväčším kasínam, no? To oni tiež tak. To boli, víš, to boli len obyčajní študenti matematiky. A vytriskali z toho jaké prachy. Niečo som počul. Ty chceš teraz od neho tie čísla? Presne. Aby si zaplatil ten dlh, čo to máš, ne? U Levyho, myslím. Odkiaľ to víš? Tak to už každý ví. Ani nechcem vedieť, čo ty spraví, keď mu ich nedáš. Mám dostať list. Čo vlastne chce ten Martika či Botikár za ten list? Musím mu ale zehnať nejakú... A však to nechaj na mňa. A ako vyzerá on? To neví nikto. Nikto ho nikdy nevidel. Normálne, iba sa vyzdvihne list a obratu mu pošleš toho, čo po tebe chce. Ale iba jedenkrát môžeš maximálne. Ako to vieš? Všetci to hovoria. My hovorili, že keď mali problém, čo? Tak napísali list matikárovi a mali po probléme. Ta, a myslíš, že vyhrali? Asi. Musí to skúsiť, už si nemám od nikého požičať. Ty nemáš? Nemám. Vidíš, a vieš, aký je Levy? Tak to by ani hovoriť nemusíš. A kedy za ním ideš? Dnes ide za ním, poviem. Levy, ty prachy budeš mať, donesem ti ich. Neštvi ma. Hovoril som ti, že máš ty prachy priniesť. Máš ich?
Zajtra, prosím. Petra, si ma fakt naštval. Už nemusíš nič hovoriť. Čo chceš, aby som ti odrezal? Počkaj, Levi. Mám veľký tip. Zajtra budeš mať dvojnásobok. Už idem na to. Zajtra budeš mať dvojnásobok. Dvojnásobok budeš mať zajtra. No dobre. Ale keď ich zajtra neprineseš, tak sa reže. Počuj to mi. Poznáš toho, ktorému hovoria matikár? To počul som o ňom. A je pravda, že ho nikto nikde nevidel? Hovorí sa to tak trocha. Zistíš mi, kto to je. Jasné? OK, šéfe. Vieš, musím si strážiť obchody. Nechcem, aby mi matikár zasahoval do mojich kšeftov. I keď by nebolo odveci využiť jeho služby a uliať si nejaké prachy navyše. Vieš, Tommy, trochu si omočiť zobáčik. Kedy príde sa Žlavibu? Jaké peniaze, fú? Čvor peniaze ťahať, čo ode mňa chcete? Donesem mu ty peniaze, čo sa bojíš? Donesem. A ešte jedno je som v ukáve, čo ty nevíš, víš? Oho, dobre. A voné, hento si mi už vybavil. To pracuje sa na tom, kamarát môj. Ale prídeš dneska Levimu? Dúfam, že to vybavíš, ale dojdem, porozmýšľam. Dobre, dojde. Super. Tommy, a s Tónom si to vybavil? To vybavil, jasne. Dá si šálku kávy? Takzvaný horký šálek by som si aj dal. A čo, všetko v pohode? Dono, všetko v pohode. Ten kretén mi dlhoval hrbu prachov. A Pela ešte stále nezaplatil. Ale Levi, Pela je kamarát. Kamarát, nekamarát, musí zaplatiť. A keď nie, postaráme sa o neho. Jasné? OK, postaráme sa. Vybavíš to. Jaša, to čo je toto? Však mi nič nevyšlo. Nepodceňujte si do listu. Pošleš jednému, pošleš druhému. Tento zase pošle ďalšiemu. A dozvie sa to zase niekto. A od neho dozvie sa to niekto nový. Ale najlepšie je, že všetci tomu veria. To čo má toto znamenať?